Čaute všetci, moje meno je Savalien a ja vás vítam späť pri hre Farming Simulator 22. A toto je už 22. video z našej mapy od Belerone. No a ja som od minula trošku hral za kamerou. Tu nás som vlastne dorozhadzoval ten digestát. Vyčerpal som tam ešte nejaký digestát z tej fermentačnej veže. Tamto som vymlátil ten čirok, presunul som kombajn tam dozadu a zapol som ho teraz. A treba mi tam zobrať tento náš John Deere s vlečkou, aby mal kde sypať. Tak a zrušil som tu na trošku, tú bránu som zväčšil, to som vám teraz zabudol ukázať, trošičku som zväčšil, lebo keď som tam šiel okolo tým kombajnom, tak som si povedal, že a spravím to teraz, nech na to nezabudnem, lebo potom zás bude problém, keď tam budem chcieť vojsť s tým kombajnom. A možno, že keď mi Janši pošle tú veľkú bránu, tak si tam hodím tú veľkú bránu. Ináč písali ste mi, že to je normálne tie duby, že to tak rýchlo vyrastlo, lebo som sa vyspal, pretože oni vyrastú za jeden rok. No lenže ja som ich sadil jeden až dve, možno maximálne teraz je to 3 mesiace herné, čo sú posadené. A oni proste, ups, značka dole. A oni proste podľa mňa vyrástli extrémne rýchlo a takto ináč podľa mňa nerastú. Že toto je podľa mňa až veľmi rýchlo. Ale neviem, možno tam ešte niekto napíše nejaký presnejší komentár, niekto kto sa vyzná. Tak a viete čo, ja vezmem tu na fendík. My samozrejme dnes pôjdeme spraviť tú fermentačnú väžu a tak ďalej. Ale spravím toto, že vezmem fendík. Vyhodím tu závažičko. Ups, neodpojil som ho, jasné. A vezmem tu tento mulčer predný, zadný a pôjdeme mulčovať. A potom, jak sa to tam volá? Potom čirku. A Fluffy, teda už nie Fluffy. Fluffy musel ísť preč, lebo Fluffy zavádzal v bráne, no ale uhni. A toto je nový pes a automaticky mu to tam pridelilo meno Fabio. A ja som si povedal, že ho nebudem premenovať, že ho nechám toho Fabia tak. Lebo tak, ak by tam hodilo hociaké iné meno, tak by som to zmenil. Teraz ma budú tuna, lebo táto zavádzala tu proste v ceste. Keby mal nejaké iné meno, tak by som to asi zmenil. Ale keďže to tam dalo Fabio a tiež to začína na F, tak som si povedal, že to tam nechám proste. Že najprv bol Fluffy, teraz je Fabio. Že to je v pohode. Tak, šup, šup. No, rozložím to a neviem, či to budem robiť ja, alebo nechám zamestnanca. No, skús vypočítať. Počkať. A na súvrati chcem začať. Výborne. A mulčovať to mulčuje, čiže ja som spokojný s týmto. Ešte aj záber to má parádny oproti tomu, čo je originál v hre, tak toto je parádny záber. No toto tu asi nechám. A ten Newlandík teoreticky môžem niekam odparkovať do hangáru. Tak, šup. Ano, ja by som mohol... Ale nie, ja som chcel nechať dobre ešte jeden mesiac tú trávu. Dobre, nebudem sa náhliť. Koľko má? 87% má kombajn. Ja neviem, čo on teraz robí, ale pravdepodobne tam vykosuje ten bok, ten riadok, aby som sa mohol postaviť vedľa neho, čiže idem radšej tam. A
Ako ja som spokojný s tým, že tie stromy vyrástli tak rýchlo, aspoň budeme mať cez zimu čo robiť. Má to pokoj. A on aj tu navykosil, tak ten roh trošku divne, no ale dobre. Nebudem na neho kritický. Teraz by bolo dobre, keby ho chytím po tej ceste dole. By som ho tam zastavil a vysypal a môže pokračovať ďalej. Výborne sype. No ináč tam máme z toho minulého poľa koľko? 38 000 litrov čirok. Čo si myslím, že je docela dobre. A tu na neviem, jak to bude, keďže tu nemáme až tak dobre nahnojené. Čo sa týka toho nahnojenia, tu dokonca nemám kúpené ani informácie o pôde, no tak tu je to blbé, no. Čo sa týka výnosu, jasné, minimálne. Tak to sa potom ani nečudujem, akože. Ale tak, no, zase ide vlak. Nejak často tu chodí. Tá tráva tu je dobre nahnojená. Ja si myslím, že viac ani netreba. A toto bolo tiež dobre nahnojené, to ešte nahnojíme. Tu tak to máme tiež maximálne nahnojené. Tak tam by snaď bol tiež dobrý výnos na tie sojové boby. A tu potom uvidíme, čo s tým. No hlavne nech tej trávy je veľa, keď budeme meniť tú fermentačnú väžu. Ja ešte čakám, než on začne. Čo robí? Akože otáča sa jak... Idem zatiaľ pozrieť, čo je na akciu. Aj tu nič. Tu sa nezmenilo nič. OK. Odstavím ten traktor s vlečkou tu na bok. Niekde, dajme tomu, že tu. A to je ten model. Tu ide otvoriť akurát tak strecha, OK. No, dobre, som na farme. Ideme poriešiť tú fermentačnú väžu. A dáme si výstavbu. Tak 195 000 naspäť. Ja tu možno trošku upravím ten terén. No dobre, nie toto, toto chcem. Dobre, nemusí to byť. Ja to aj tak mám tak pošplechané tým štrkom. Tak. A toto TMR-ko tu nechám, ale potrebujem niekde vyriešiť miesto. Keďže... Počkaj, to je tu pri továrniach. Nie predlezono, to je pri silách. Ono to je takto veľké. Takže s tým, že ja potrebujem na jednu stranu sypať a z druhej strany vlastne nakladať. Aj keď to v podstate nemusím, lebo ono to distribuuje samo. A to mi to príde dávať dosť neprakticky až úplne dozadu. Zase tu na... Neviem, či by to nebolo také, že už moc. Nahrávate. Normálne musím vymyslieť miesto. Akože ani takto by to nebolo zle, že normálne to tu narvem na stred niekde. Alebo takto. Možno keď náhodou budem potrebovať, tak si tam viem zacúvnuť s tou lečkou. Vieš, že keď budem potrebovať, tak
Tu nás si vieme zacúvať vlečko, keby náhodou som potreboval. Tu si láž napríklad od TMR-ka, tak viem si tam zacúvať. Ja si myslím, že v pohode. A tu na to budeme vedieť vysypávať, jak nič. A tým pádom tu máme nejaké voľné miesto a na, ja neviem, balíky, čokoľvek, čo budeme potrebovať sem dať. Neviem, s tými krávami momentálne sa nejak neplánujem zaoberať, lebo to je ešte nadlho. Dobre, ideme sem do výroby a tu máme nejakú silaž, to by som mohol zapnúť. A jasné, tu bude prázdno, ale my by sme tam mohli nejakú trávičku odviesť. Lebo ja mám nejakú trávu tu na farme v tom sile. Požičiam si tu na závažie z Fendíka. Tak, my tu máme nejakých, tuším, že 500 tisíc litrov trávy, čiže aj keby 400 tisíc vezmem, že dve tieto vlečky plné a šupnem ich tam, tak sme v pohode. Hej, je tu 500 tisíc, čiže podľa mňa 400 môžem kľudne vziať, lebo máme tu teraz proste ovce, ktoré majú niečo ešte a ešte niečo budem mať. A ďalší mesiac chcem proste kosiť trávnik, čiže tam bude pre tie ovce dosť. Dobre, ja nebudem vymýšľať, nechám ho, nech si robí svoje. Ty pracuješ, to je pekné. No tak toto sa čerpá akože extrémne dlho. Počkaj, kde mám ten... Dobre, toho už nestíham vysypať aj tak. To môžem nechať tak, ani sa nemusím za ním ponáhľať. A keď tak premýšľam, tak tu by som mal nastaviť tú silaž na distribúciu. Nech sa mi to rovno hádže do tej bioplinky, to už máme vyskúšané, že to funguje. Aha, toto nič. To ani upgradeovať nemusíme, ty kokos, ináč dá sa upgradenúť ešte bioplinka za 275 tisíc. By potom robila ešte viac. Ty kokos. No, tak to by potom boli riadne prachy. To ani nechcem vedieť, koľko by to potom sypalo. Ako musel by som ju dokázať aj nakrmiť, lebo proste to už by neišlo len tak, že v malom. Ups. Ináč my sme minule riešili to, že či by sa tá 44-ka, 43-ka oplatila. Vy ste mi písali, že tá 40, no, 43/22, že by sa oplatila. Ale nemám dostatok peniaz, no. Neviem, prečo mi to tam píše v zelenom, teda v modrom. Ako keby som mohol a pritom nemôžem. Tak a... Tu chcem zapnúť tráva. No možno by som mohol tieto dve sila potom predať a kúpiť jedno to veľké. Lebo tieto stoja 50 tisíc a majú len kapacitu 500 tisíc a potom je to jedno veľké, ktoré má kapacitu 500 mega, tuším,
a stojí 100 tisíc a čisto na takéto skladovanie trávy by som to mohol zobrať. Alebo to prasačieho krmiva, alebo to je proste silo, ktoré zoberie všetko. Ono nerobí rozdiely. Aj tým ovciam potom dosypem. Prasiatka sú v pohode a sriepky to sú v pohode, tam sú iba kuriatka teraz. Mesačné tie veľa nezožerú. Ja neviem, či náhodou ten kombajn nemám nastavený na automatické vysypávanie a asi hej. Čiže on teraz sa pôjde sám vysypať. Ty prejdeš ešte koľko? Dvakrát asi vybavený, dobre. Potom tu musíme hodiť kultivátor. To je dobré, až teraz vidím, koľko tu sype do tej vlečky. Že koľko ešte mám času, než budem mohol ísť. S tou vlečkou, tak. A... Počkej, môžem ja siať? Nemôžem ja siať aj tak pšenicu. A teda jačmeň. Čiže úplne zbytočne. Teraz budem ťahať traktor. Sice nie je nezbytočne, dobre. Lebo ja domlátim ten čirok a môžem kľudne sa ísť vyspať. Jasné, dobre, išiel sa vysypať sám a zasekol sa. Paráda. Neverím, že on teraz zacuje tu, kde som sa posunul. Skoro aj dobre. Ja to pre istotu posuniem ďalej, nech nemusíme riešiť to, že či je dobre, či nie. A ideme vysypať ďalšiu travičku. A ja to spravím tak, že vysypem ešte trávu ovciam a zvyšok, čo mi ostane z tých 100 000 litrov, tak vysypem sem do fermentačnej veže, aby som mohol to silo dať preč. A zoberiem z toho druhého sila tú smesku pre prasiata, toto krmivko. A on nestíha to dokrmovať už teraz. A predám tie sila, kúpim jedno to väčšie, nech to máme poriešené, lebo ja potom na to zabudnem. Aj tak teraz musíme počkať, než dokončia zamestnanci, čo treba. A ty teoreticky máš hotovo, teba môžem tu navypnúť. A vziať ho rovno k tomu našemu ďalšiemu poličku. Za tú železnicu, lebo tak tam bude trebalo tiež potom zmulčovať. K tomu sa síce nikto nevyjadril, ale asi to tak bude, že to tam dáva nejakých tých pár percent. Možno keby som to pozrel tu v hre v nápovede, takže to tam bude písať, ešte môžeme omrknúť. No a ináč na streame sme kecali o tom, že proste nejakú offlineovú farmu, kde si budem hrávať po večeru a tak ďalej. Že som hral ten old stream farm a že ma to tam už pomaly, ale isto začalo nudiť, lebo že keď som si dal aj nejakú takú že challenge, že zarobiť 10 miliónov za rok, takže to pre mňa bolo nič. Že už ma to tam nebavilo a že aj tá mapa mala isté obmedzenia, lebo tak veľa kopcov a tak ďalej. Úzke cestičky, nepospájate tam veľa tých polí. Proste, no má to svoje obmedzenia. Tak som si povedal, že
Chcelo by to proste nájsť niečo nové. No a vy ste mi tam, niekto mi tam písal nejakú mapu. Tuším, že to bola nejaká proste švajčiarska, nejaká alpská alpina, alebo tak nejak sa to volalo. No, ja som na tú mapu pozeral, ale potom som si povedal, že neviem, či potom som si povedal, že neviem, či chcem hrať práve takúto mapu. A potom som pozeral video, ja sledujem jedného Poliaka, volá sa Čarný pán, poradil mi ho Janči. Kto rozumie poľsky, tak si určite príde na svoje, kto nie, tak asi bohužiaľ to nebude nič pre vás. Ale keďže ja poľsky viem, tak ja si to rád pozriem. No a ups, počkať, ja som mal najprv dosypať tým ovciam. Ale dobre, to ešte mám dosť pre tie ovce. No a on robí takú, má takú sériu, volá sa to Vbijam na chate. V podstate akože navštívim niekoho chatu, niekoho farmu. No a on to robí tak, že mu fanúšici posielajú svoje savey z Farming Simulatoru. A on tam ide, ukáže ich farmu, nejak ju zhodnotí, pozrie, aké majú stroje, jak sa starajú o tie stroje, či sú vyservisované, natankované a podobne, či zvieratá má postarané a také kadejaké veci tam robí. No a ja už som rozmýšľal nad tým, že by som spravil niečo podobné, len neviem, či by o to bol záujem. No ale potom som tam u neho videl, proste bol na nejakej tej farme u niekoho, kto mal nahratých nejakých cez 200 či 300 hodín či koľko na Hot Bailerone a hral to bez módov. Proste základná hra, bez módov, bez všetkého a mal tam obrovskú farmu postavenú, nádhernú. Tak ja som si povedal, že keď chcem hrať offline-ovo a chcem, aby to pre mňa bol aspoň trošku nejaký taký challenge, tak by som mohol vyskúšať toto. Že proste budem hrať bez modov a budem hrať na buď Elm Creek, alebo Baileron, alebo Erlengrad, proste mapu základnú z hry. Povedal som si, že najviac mi vyhovuje Baileron, lebo Baileron poznám. Na Bailerone mám nahraté toľko, že ty kokos, asi nikto toľko tu nemá, jak ja. A povedal som si, že dobre, že budem teda, že skúsim takýto challenge, že budem hrať ten Baileron. No lenže potom som si povedal, že dobre, ale tak zo základnej hry mi to príde trošku také už nudné, tak som si povedal, že dobre, dám si tam aspoň nie že módy, ale tie DLCčka, ktoré sú originál k hre, napríklad to Hay and Forage, alebo ja neviem, ktoré tam ešte Kubota DLC a podobné, takže si aspoň tieto tam dám a budem hrať proste základnú hru s DLCčkami. Čiže po novom mám offlineovú farmu, začal som ju niekedy predvčerom alebo kedy večer. Trošku som tam hral, pozbieral som si všetky tie zberateľské predmety, nechal som si tam tie pôvodné traktory, všetko. A hrajem tak pomaličky, oťukávam sa. Ono, keď tam nemáte mody, čiže nemáte žiadne bioplinky, žiadne autoloady, courseplay tam nemám, tak ono tá hra zrazu začína byť trošku, nie že ťažšia, ale taká zaujímavejšia, lebo musíš trošku viac rozmýšľať. Lebo musíš rozmýšľať nad tým, že dobre, tak mám teraz milión, ale tak nekúpim si traktor za pol mega a potom budem potrebovať nejak zarobiť peniaze a nemám z čoho. Musíš rozmýšľať nad tým, že mám tri polička na začiatok, mám tu nejaké stroje,
potrebujem s tými strojmi proste obrobiť čím viac pôdy, aby som čím viac potom zarobil, tak musíš kúpiť nejakú výrobu na začiatok, ktorá vie, že ti bude profitovať z toho, čo dokážeš ty vyrobiť. Lebo nemôžeš si na začiatok kúpiť ovce a bytúnok nemáš, hej, lebo však to je mod. Ty jak, ešte jeden riadok, výborne. Proste bytúnok nemáš, tak musíš, keď chceš ovce, dobre, ale potrebuješ nakosiť trávu. Na základnej bielronke ty od začiatku nemáš lúku, ty si tú lúku potrebuješ spraviť, keď ju chceš. Čo znamená, že zase potrebuješ techniku na to, aby si si spravil lúku, aby si dokázal robiť trávu. A potom musíš mať techniku, aby si dokázal tú trávu pozbierať a prípadne si ju aj nejak uložiť. Lebo proste potrebuješ tie ovce z niečoho krmiť. A počkaj, to je vápno. Ešte to je hnojivo, sakra. Tak ja musím ísť ešte doplniť toto. Čiže aj keď proste by si šiel do toho, tak musíš poriešiť veľa vecí a aj nemáš autoload. Čiže musíš premýšľať nad tým, jak budeš tie balíky nakladať, keď budeš robiť balíky nejaké trávy alebo sena. A dobre, budeš ich nakladať, kúpiš si autostack vlečku, lenže autostack vlečka je drahá. A ty nemôžeš rozhádzať peniaze, keď potrebuješ nakúpiť proste. Ono to je, treba tam trošku viac kalkulovať a trošku viac rozmýšľať, keď chceš to proste nejak spraviť tak, aby to fungovalo. Dá sa povedať, že samé, aby si mal dobrú produkciu. Aby sa ti sypali euráče. Čiže ono, povedal som si, že keď už niečo offline-ové, tak nech z toho mám challenge, tak som si zobral toto, no. Tak a kúpime si Big Bag, osivko, kúpim dve. Hnojivo. Osivo mi stačilo jedno a hnojiva musím dve. Ano, keby mi ešte teraz Bioplink zarobila nejaké peniažky, tak by som teoreticky stihol kúpiť toto pole. To Bioplinka nejak nestíha, no. Teda nestíha jej tá fermentačná väža dorábať. Že aj keby som, tak by som to musel ešte dneska vymlátiť. Takže ja sa na to prdím. Lebo to by som sa musel veľmi ponáhľať, aby som stihol niečo, alebo za kamerou. A toto pole momentálne ja som ho nechcel kupovať. Ako tak mám vymyslený nejaký plán, z čoho, kde kúpiť, ktoré pole, ako spojiť. A toto momentálne áno, viem, čo kúpiť, čo spojiť, ale momentálne mi nesedí do toho konceptu. Musel by som minúť ešte veľa peňazí. Čiže momentálne, dobre, necháme to tak. Čiže momentálne to pole budem ignorovať, nebudem to riešiť a potom pri ďalšom poli až, keď budem riešiť ďalšie nákupy, tak môžem riešiť tamto, alebo uvidíme proste podľa toho, čo príde vhod. Dobre, ten New Hollandik nechám tu na len takto. Ty si vyprázdnený, čiže teba môžem ísť odviezť na farmu. A potom, keď prídem pre kombajn, tak zapnem tu na zamestnanca. Nech mulčuje. To je v podstate jedno, odkiaľ pôjdem, čiže môžem ísť aj odtiaľ. Odtiaľ sme ešte nešli. Čiže tak, no, keby ste niekto chceli takýto challenge si dať, tak určite odporúčam nejakú základnú mapu a bez modov, bez všetkého. Je to také trošku spestrenie tej hry, aby som povedal, že taký návrat k tej pôvodnej hre bez modov.
A vieš, keď tam nemáš ani žiaden modovaný traktor, ani modovaný kombajn, tak musíš počítať s tým, že nekúpiš si teraz 300 koňový traktor za 100 tisíc. Dobre, kúpiš, keď bude nejaký vo výpredaji. Ale keď chceš 300 koňový traktor, tak ty za neho musíš dať tých 280 tisíc napríklad. Čiže je to trošku také obmedzujúce aj na tú techniku, aj tak proste treba tam trošku viac kalkulovať, jak som hovoril, nebudem to zbytočne okecavať, tak proste hrajete farming, čiže vyznáte sa tiež. To vám potom, ja tam niečo povytváram, nahrajem tam niečo a potom vám budem ukazovať, že jak som pokročil na svojej offlineovej farme, alebo nejaký stream odtiaľ možno spravím. A toto vlastne môžem nechať niekde tu na. Tu si aj potom nechám asi kombajn. Alebo tak na budúce musím vlastne tie sojové boby tam vymlátiť. Bude žatva sojových bobov na budúce teda. A na ďalšiu sezónu všade nahodím jačmeň. Na budúce tiež musíme to pole s trávou pokosiť. Čiže máme čo robiť teda. Ale tak ono, dobre je to, že viem si pozapínať tých zamestnancov. A jak dneska proste stihli sme vymlátiť, zmulčovať, prichystať na sejbu a tak ďalej. A proste stihlo sa toho veľa, hej. A to len vďaka tomu, že máme tých zamestnancov, ktorí dokážu pracovať aj poza môj chrbát a tým mi to dosť uľahčujú. Dobre, spravíme to tak, ak chcete, aby som vedel, že ste dopozerali až sem a chcete srdiečko na svoj komentárik, tak mi do komentára napíšte heslo a heslo na dnes bude mulčovanie. Keďže dneska sme prvýkrát takto mulčovali, tak heslo bude mulčovanie. No a ja by som sa tu nás s vami rozlúčil. Ja za kamerou domulčujem tamto pole. Prichystávam možno veci na kosenie trávy. A na budúce budeme teda pokračovať tu na. Ja vám teda chcem poďakovať za sledovanie tohto videa, za lajky, komentáre, odbery a podporu. Keďže tam už padli nejaké donaty, tak aj za to vám musím neskutočne poďakovať. Ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Zatiaľ sa teda majte a čaute.